Čo sa nám zdá čudné, v americkom Las Vegas je úplne normálne. Na vlastné oči sa o tom presvedčil aj štáb Jojky, ktorý v najzábavnejšom meste na svete, plnom blikajúcich kasín, nakrúcal. V reportáži uvidíte aj to, ako náš reportér dostal od rozveseleného Američana nečakaný bosk. Za mnou sa nachádza slávna tabuľa, ktorá víta každého návštevníka pred vstupom do Las Vegas. Svetoznámy nápis očaril aj tvorcov upútavky na zábavnú reláciu a tak priamo do Las Vegas vyslali štáb Jojky. Počas príprav na nakrúcanie si moderátori Pico a Jakub pozreli svadbu, akú môžete zažiť len vo Vegas. Režisérke sa ženích s nevestou natoľko zapáčili, že ich poprosila o spoluprácu. Tak keď vidíte niečo tak neskutočne Las Vegaské, ako bolo toto, tak nepoužite to. Keď nás váš štáb oslovil zahrať si v upútavke, tak sme spoločne súhlasili. Neodmysliteľnou súčasťou mesta Las Vegas sú všade naokolo blikajúce svetlá kasín. Väčšina slávnych hotelov sa nachádza na hlavnej ulici tzv. Strip. Ulica, na ktorej sa točila aj väčšia časť upútavky, je známa vďaka vysvieteným a blikajúcim kasínam. Action! Mať talent nestačí. A ako sa v tomto prostredí pracovalo našim moderátorom? No v Las Vegas, mne vyhovuje iba jedna vec na Las Vegas, že tu sa dá pracovať len v noci, pretože tu cez deň to všetko vyzerá trošku menej atraktívne a ja žijem v noci. Co sa mi páči tady na natáčení, ja milujem, když to skončí vždycky. O meste plnom zábavy sa hovorí, že nikdy nespí. Platí to aj o našom štábe. Momentálne je 5 hodín ráno a my ešte stále pracujeme. Premôcť únavu pomáhali aj podgurážení Američania, ktorí nám tiež predviedli svoj talent. A nie len to. Pre televíziu Jojc Las Vegas, Maroš Kočan.